jarmoku. Alebo večer doma. Každá Barbie bude dnes večer doma. Hej, počúvajte ma. No, ja by som chvíľku. Na margo toho vášho vystúpenia, chvíľku vás poprosím. Keďže som tiež tak trošku fundátorom toho, že dneska ste tu, pretože ten program sme tiež spolu s Alenkou vyberali aj s ostatnými členmi. Je to jeho dcéra. To som nie... Ste to presne mi to vyčítali z očí. Ticho. Chcem povedať, akože pesnička, vtedy mi nešlo, dneska mi nejde, tak neviem, o čom to bolo, chlapi, lebo dneska vám to tak išlo. Neskutočne. Druhá vec. Tu, keď vás Alenka teraz odvedie na obecný úrad, je tam v kuchynke Zuzka. Od nej si vypýtate číslo a tú ovčiu kožu si odnesiete dnes z Mošoviec. Ešte aj o takomto čase. Ďalšia vec k tomu vášmu vystúpeniu. Vy si myslíte, že dobré ženy alebo dievčata sú len na Liptove? Vidíte ten Turiec? Vidíte tie Mošovce? Dobre. A ďalšia vec. Do Permonu. Ku vám my tu máme zrekonštruovaný nový hotel. Dobre, nesľubujem ešte ten striptease. Hej? Doriešim to s pani starostkou. Ale ak vy nebudete chodiť už do Mošoviec, do toho nášho hotela si oddychnúť, načerpávať tú inšpiráciu na nové pesničky, viac si tu nezahráte, chlapi. To vám dušujem, viac si tu nezahráte. A potom, na čo Hollywood? Vy ste tu dali dneskať Hollywood! Toto je váš Hollywood! O 10:00 má byť nočný kľud, už nekrič. Ja ako viem, že vy ste tu prvý rok, ale každý deň na jarmoku, to posledné slovo je moje. A či je to malá intenzita alebo veľká? A čo, Barbie? Chlapi, keď Alenka, nedáme im večeru a nech dajú tu Barbie. Hej, bez večere a Barbie. Nemá našu kroky na vašu odpovednosť. My po tomto koncerte pôjdeme domov a Barbie dostávať. Ak budú mať dôchodcovia dole za nami nočné mori, budú sa strhávať do sna. Musíte potom tým dôchodcom kúpiť naše trička. Dobre, tak nečakali sme toto naozaj, toto bolo prekvapenie, lebo sme sa snažili skončiť do za 5:10, tak nám bolo povedané. Ale presne 22:00, sorry seniori, vydržte ešte jednu, má nejaké 3 minútky, 3,5, dobre. Je tu niekto, kto v živote ešte negrcal, nerihal, nevracal. Tí, čo sa hlásia, si to nepamätajú, alebo nehovoria pravdu, hej, takže neexistuje taký človek a možno niektorých vidím pár kandidátov, ktorých to stihne dneska večer. Tak poďme na to. Grcajúca Barbie! Hej! Yes, keby som mal také boky, yes, ako papi v klipoch. Yes, viac by som sa neostýchal. Chodí cez deň slipoch šakalak, že som trochu širší v rieku, a čo? Chlapovi to svedčí. Yes, povedala mi to dievka z Mošoviec, čo nám na jej Karolina nosí vlasy, niže hlása. Iste viete, ktorá je z toho, ste ju nevideli, púšo, pretože je chorá, a kto pohlásieva. Včera večer opila sa, dneska mení farby, opiera sa o koníka, grcajúca Barbie. Na lyže sa nepostaví, na
sa socia, Lodiša tá hodnatela barvy, ktorá grcia. Som mal takú dietu, ako barvy zlatá. Nosil by som po Mošovciach svoje slipy táta šakala i pasujú mi. A ak chcete, ukážem ich milu. Vzal som si trň, uvidíte modný trhán posledného strihu Karlajna. A vidie lama, v nich len barvy, a žiadnu pije. Borovične povedala, že som borec, spásom sa nezmije. A ešte raz refrén. Včera večer opila sa, dneska mení farby, opiera sa o koníka, grcajú za barvy. Starý, že sa nepostaví na brúzach sa socia, Lodiša tá hodnatela barvy, ktorá grcia. No, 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 no. No, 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 ako prasa. Yes! A naozaj posledný, ale že posledný refrén. Ideme spolu. Včera večer opila sa, dneska mení barvy, opiera sa o koníka, grcajú za barvy. Že sa nepostaví na brúzach sa socia, Lodiša tá hodnatela barvy, ktorá grcia. Hej! Ďakujeme! Na záver úryvok piesne skupiny Guns N' Roses, Don't Cry! Ďakujeme. Trička, kapsičky pri našom aute. Takže vy môžete tlieskať a ja si užijem tú kláňačku s chlapcami. Čo poviete? Veľmi pekne vám ďakujeme za vašu účasť. Sme veľmi radi, že vás toto vystúpenie oslovilo, že vás nažhavilo, že vás zahrialo, že budete odchádzať z piatkového mošovského jarmoku s úžasným pocitom, že ste zažili neskutočné vystúpenie s veľkou energiou. A čo viete? Možno Ploštín Punk sa v Mošovciach ešte raz objaví. Dovidenia, dobrú noc, šťastný návrat domov a zajtra sa tu vidíme o 8:00 medzi stánkami a o 13:00 hodine budeme pokračovať zase ďalšími inými účinkujúcimi v našom programe. Nachádzali ste sa na 29. ročníku Mošovského jarmoku. Dobrú noc a dovidenia zajtra.